Toto je Engve Engine X. Je to odľahčená verzia pravdepodobne najpopulárnejšieho elektrického bicykla, aké kedy firma Engve vyrobila. Je odľahčený v niekoľkých smeroch, najmä tá cena a niekoľko komponentov. Ono to na prvý pohľad vyzerá ako Engve Engine Pro, ale nie je to tak. No a keď sa pozriete do papierov, že má to 250W motor, maximálnu rýchlosť do 25 km za hodinu a 13 A baterku, tak sa to zdá byť nuda. Ale nuda to rozhodne nie je. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám pre vás recenziu na tento fatbike. Začíname. Engve Engine X prišiel ku mne domov z európskeho skladu priamo zo stránky Engve za nejaké 3-4 dní. A aktuálne s mojím unikátnym kupónom viete kúpiť tento bike za veľmi dobrú cenu, 1049 €, čo je podľa mňa absolútne perfektná cena. No a v popise tohto videa nájdete kupón a odkaz, kde to viete kúpiť. No a poďme sa teraz pozrieť na základné parametre Engve Engine X. X má v podstate identické rozmery ako Pro. Čiže celková dĺžka je 170 cm a výška od kolesa k riadidlám môže byť od 120 do 130 cm, no a výška sedadla tu je od 86 po 102 cm. Riadidlá sú tiež rovnaké ako má Pro, 63 cm. V srdci tohto e-bajku je 13 A baterka bežiaca na 48V systéme a na moje prekvapenie až 20 A ovládač. Kolesa a pneumatiky sú veľmi známe. Terené Chao Yang a fúkame ich na 20 PSI. Nominálny výkon tu je 250W, no a v špičke to bude až takmer 1100W. Bomba! Škoda, že sú tu len lankové brzdy. Hodilo by sa tu rozhodne niečo kvalitnejšie. V prípade prehádzovačky sa tu nachádza Shimano Tourney so 7 pastorkami a s rozsahom 14 až 28 zubov. Prevodník je maličký s rozsahom len 48 zubov. Vidlica je mäkká a pružinová so zdvihom do 70 mm. Zadný tlmič je od HLT a ten môžete vidieť na viacerých e-bajkoch. Na moju váhu pruží veľmi dobre. No a pozrite sa na to, kde schovali pás senzor. Na strane prevodníka som to teda ešte nikdy nevidel. Kokpit má veľmi štandardné uloženie, no a kvitujem čitateľnosť displeja a ľahko dostupný multifunkčný spínač. Myslím, že je dobre zmieniť, že tu máme pomerne hrubé uchytenia ťažkých kovových blatníkov, ktoré zvýšia ochranu proti ulomeniu úchytov blatníka. No a čo svetla? Už zadné je extrémne silné a s parádnou signalizáciou brzdenia. Predné svetlo však bude určite oslepovať oproti idúcich ľudí a cyklistov. A celková váha? Na štítku 30,8 kg a na stránke 31,8 kg. Nuž, vyberme si. No a takto nejak to vyzerá znútra Engve Engine X. Nachádza sa tu 20 A ovládač. A potom tu máme už takú klasiku, čo sa týka Engve. Sú to všetko v podstate SM plugy, všetky sú zasilikonované. Nie je to niečo, z čoho som ja osobne nadšený, ale tak je to taká klasika od Engve. Mohlo by tu byť proste to, čo sa už teraz väčšinou rieši pri bajkoch, že tu máte jeden veľký hrubý kábel, tzv. Main harness a z neho sa potom všetko vyvádza ďalej do bicykla hore na riadidla. Čiže tu máme potom spleť káblov, ktoré všetky vedú potom tuto dovnútra. Tuto vo vnútri je potom celkom ešte dosť miesta, čiže vôbec by som tam dal ešte určite nejaký AirTag. Určite vás budú zaujímať jazdné vlastnosti Engve Engine X, pretože je to trochu iné vozenie ako na Engve Engine Pro verzia 2023 a rozhodne iné jazdenie ako pri Engve Engine Pro verzia 2.0, ktoré má torque snímač, túto torque snímač nemáme. No a aká by to bola recenzia, keby som vám neukázal, ako sa odblokuje maximálna rýchlosť na tomto type displejov. Takže, ako si môžete všimnúť, mám rýchlosť nastavenú na 5, respektíve ten 5. asistenčný režim. Keď pridám plyn, ide maximálne do 6 km za hodinu. 7 km, čo je tuto, je irelevantné. Takže, ak to chcem odblokovať, potrebujem stlačiť plus a minus zároveň na 2-3 sekundy. Ak som v tomto menu, tak teraz stlačím a držím plusko približne asi 15 sekúnd.
zobrazí sa mi 63 km za hodinu túto hore. Tak, teraz. Bočné informačné tlačidlo stlačím. Teraz by sa nám to malo zapísať do ovládača. Tak. Teraz keď si dám hoci ktorý stupeň, tak mám rýchlosť odblokovanú na 55 km za hodinu, ale reálne s mojou váhou 45. Poďme si to vyskúšať. Pengu Engine X, to je z rýchlosti jazdných vlastností. Hodím si to do peťky, baterku mám takmer nabitú a ideme na to. Rozvíjam sa pozvoľne, veľmi príjemne. Rýchlosť mám odblokovanú. Mám displejových 30, verím, že vy to vidíte. Stále zrýchľujem. Mám nejakých 37 displejových, 38. 43, 4. Dobre. Je celkom zima, vonku je zhruba okolo 0. Je dosť zima, by som povedal. 44 displejových som mal. Relatívne, že idem okolo 40. Stále idem a ide to viac ako 44 som nešiel displejových. Dobre. Ja začnem teraz pedalovať, aj keď to bude pain in the ass, pretože je to iba 48-zomový prevodník a ja šľapem ako motorová myš. Oh shit. Tento prevodník funguje dobre do 25 km za hodinu, čiže ako do legálnych noriem, ale toto nemá zmysel pedalovať. Všetci sa mi smejú, ale motor ešte ide. Ak by som tu mal väčší prevodník, alebo zadnú kazetu, možno by ma to vyťahlo aj do 50. Ale čo tu uznávam, je to veľmi mekučké a komfortné. A čo sa mi tu páči je to, že ten pasenzor pomáha takmer okamžite. Ja presenem pedalovať, som v rýchlosti, dajme tomu teraz asi 35, zašľapnem a ja cítim už po prvej otáčke, že sa motor zapája. A ťaha to dosť dobre. Toto je 250W motor, ale dobre, tvárme sa všetci, je to všade na papieroch, že to je 250W motor, čo je dobré, pretože to relatívne človek nemusí poisťovať, povie, ja tu mám 250W motor, mám tu štítok, ukážem vám papier a tak dále a tak dále. Áno, tento bicykel vám príde zablokovaný na plyn a príde vám zablokovaný na rýchlosť 25 km za hodinu, ale veľmi jednoduchým spôsobom si to viete odblokovať. A to je asi všetko, čo tu viete iné nastaviť. Brzdy sú lánkové, nechápem prečo, keď ten bicykel ide vyššie 40 km za hodinu. Ja som strašne zvedavý, čo to bude robiť, ten pasenzor, túto na tomto nadjazde. Síly tento bike má dosť. Ale túto, keď sa... Ja nemám ako rozbenú, už po polotočke sa to rozbieha. Mám jedničku stupeň, čiže najmenší výkon, s ktorým idem displejových maximálne 25 km za hodinu. Zaberá to perfektne! Toto zaberá lepšie ako Engine Pro verzia 2023 bez torque senzora. Nice, toto je lepšie odladené. Hej, keď Engine Pro má až 23 A ovládač, ale nepamätám sa, aby tak dobre rýchlo zaberal. Možno, že škoda je tu tá, že sa tu nedá nič nastaviť, aj keď to píše ten konkrétny typ displeja, že je tam možné nastaviť sílu počiatočnej akcelerácie a rôzne takéto veci, ale nenašiel som spôsob maximálne tak sa dostať do pokročilých nastavení a vymazať všetky nastavenia predtým. Čiže maximálne, čo si to viete nastaviť, je svietivosť displeja, kilometre, míle a nastaviť si maximálnu rýchlosť a odblokovať 25 km za hodinu limit. Ale ten displej svieti perfektne. Je oblačný deň, mám výzor, ale vidím všetky údaje, ktoré chcem vidieť. Avšak tento displej má jednu nevýhodu, a to je to, že tu neukazuje volty, čo mňa série, ale je tu iba proste indikátor batérie v podobe 5 paličiek. Každá z nich má 20%.
A to je ten údaj, ktorý ja osobne nechcem vidieť. A Engve tento typ displejov používa asi na 3, 4, 5 bajkoch. Nemuseli by to robiť, bolo by to pre jazdca, ako som napríklad ja, ktorý trošičku rád vidí tie volty, aby nebol v strese, tak to mi trošičku vadí. Ale OK, v podstate tu máme iba 7 stupňovú Shimano prehádzovačku, hovorím, je to fajn, do 25 km za hodinu. Ak plánujete jazdiť nad tou rýchlosťou, odporúčam vám vymeniť si prevodník za 58 až 60 zubový. Pocítite tú perfektnú kadenciu pri 40 km rýchlosti, že to bude super. A zadnú kazetu si viete zmeniť na 11 až 34 zubov. Čiže zlepšite si kadenciu do kopcov a rovnako tak si zlepšite kadenciu aj po rovine. Budete to nesmierne cítiť. A to je prvý upgrade, ktorý vám odporúčam urobiť, ak si plánujete kúpiť Engve Engine X. To mi to úplne v pohode, ja mám vyše 100 kg, vôbec nemám pocit, že by som potreboval niečo viac riešiť. Čo je sranda je tá, že keď si tu dám dvojku, tak rozdiel medzi jedničkou a dvojkou je markantný. Už pri druhom asistenčnom režime idem veľmi pekne a uvoľní sa mi možno, že aj polovičný výkon. Tu je v píku pravdepodobne výkon až niekde okolo 1100 W. Tých 250 W, čo uvádza výrobca, je nominálny výkon motora. Aj keď si myslím, že ten nominálny výkon motora je vyšší, ale dobre. Budeme sa hrať na to, čo hovorí Engve, a teda nominál 250 W. Špička 1100 plus minus. A je to cítiť. Myslím si, že toto je dobrá voľba pre ľudí, ktorí chcú bicykel v cene niekde okolo 1000, pretože je celoodpružený. Engve má dobrú dostupnosť náhradných dielov aj na európskych skladoch, čo je super. Tomu bajku na bežné používanie aj v ľahkom teréne s priemerným 80-kilovým jazdcom aj do kopcov bude úplne stačiť a úplne to bude vyhovovať. No a ja som najviac bol prekvapený z toho, že tu nemáme 18 A ovládač, ako som si pôvodne myslel, ale je tu až 20 A ovládač. V praxi to znamená to, že ten bicykel nemá podľa mňa tých 55 Nm, ako hovorí výrobca v popise, ale podľa mňa má minimálne 75 až 80 Nm, pretože sa to rozbieha veľmi svižne. Možno, že taká nevýhoda je tá, že to nastavenie rozjazdu sa nedá nastaviť, aspoň v tej verzii, ktorú mám aktuálne ja. Keď sa dostanem do pokročilých nastavení, tak sa ďalej už neviem hýbať, neviem sa pohnúť, viem iba vymazať nastavenia, ktoré som tam ja vlastne urobil. Podľa mňa to naozaj bude mať tých aspoň 80 Nm, aj keď sa to nezdá pri jazde iba na plyn, ale najmä to pocítite vtedy, keď budete sa rozbiehať na pass senzore, čiže na asistenčnom režime. Určite vás zaujíma dojazd, pretože tu máme o 3 Ah menšiu baterku a máme tu 48V systém, čo je rozdiel proti Engine Pro 2.0. Aktuálne je zima, je nejaký 1-2 stupne a keď som robil range test, tak tá zima bola ešte väčšia, fúkal vietor, takže pocitovo to bolo aj pod nulou. Rozhodne možno aj minus 5, minus 7. Bo pokiaľ chcete si zmerať dojazd v zime, tak rátajte s tým, že budete mať v priemere o 20 až 30% menší dojazd, ako keby ste ho chceli urobiť v lete alebo pri teplotách nad 15 stupňov. A robil som hybridný test. Čo to vlastne hybridný range test znamená? Pre mňa to je test, kde využijem celú škálu toho, čo bike ponúka. Čiže šiel som približne prvé 4 km v ekorežime do rýchlosti 25 km za hodinu. No a potom som testoval maximálnu rýchlosť iba na plyn a aj s pedálovaním, čo bolo ďalších zhruba 5 km. No a následne som jazdil od 28 km za hodinu až do 35 km za hodinu a to až do konca svojho cieľa. No a polovičku cesty som mal aj dosť silný protivietor a bola naozaj kosa. Poďme si povedať niečo o výhodách a nevýhodách. Ja začnem výhodami. Naozaj sa mi páči, ako je tento bike odpružený s mojimi 100-105 kg. To vyzerá naozaj dobre. Je to konštrukcia, ktorú v podstate všetci poznáme z Engve Engine Pro. Je to v podstate, ak by sme to mohli zrátať, tak asi 4. už verzia tohto frameu. Sú tu určité vylepšenia, ktoré napríklad sú vidieť a sú badateľné oproti verzii 2022. Tie má Engine Pro 2023 a verzia 2.0. Na prvý pohľad nevidíte tu žiadne rozdiely, hej? Ale k tomu sa o chvíľočku dostanem. Výhodou tu máme jednoznačne to, že v papierovo to je 250 W motor. To znamená, že aj keď tu viem dosiahnuť 44-45 km za hodinu maximálnu rýchlosť, tak mám tu aj štítok, ktorý hovorí, že tento bicykel ide maximálne 25 km za hodinu. Svojím spôsobom je to legálne
legálny bicykel, pokiaľ ho neodblokujete. To znamená, že jazdiť na tom môžete v pohode, ten plyn bude neaktívny, pretože ak ho neodblokujete, tak vám bude slúžiť maximálne iba na to, aby ste si dopomáhali, napríklad ak nevládzete tlačiť do kopca, že sa vám vybíja baterka, že to s vami už nepotiahne, alebo neviem, aký iný dôvod by ste mali. Tento bicykel má 32 kg a môže byť pre niektoré osoby trošičku náročnejšie s ním ísť nejako vedľa seba. Takže na to je tam ten plyn. Ak si ho odblokujete, tak ten plyn bude normálne fungovať ako na klasických e-bajkoch, to znamená, že vás posunie do rýchlosti tých 45 alebo 44 km za hodinu v mojom váhovom prípade. Ak máte možno 80 kg, tak pravdepodobne vyviniete vyššiu ešte rýchlosť, čo je celkom zaujímavé, pretože Engine Pro 2.0 vie ísť maximálne na plyn 32 km za hodinu a s dopomáhaním 45 km za hodinu alebo 45 km za hodinu. A toto máte prakticky to isté, len je to asi o 150-200 eur lacnejšie. Ďalšou pozitívnou vecou, čo tu je, pre mňa osobne, ja to spomeniem, sú svetla. Dajme to zadné svetlo, ktoré je obrovské a má aj funkciu brzdového svetla, takže je to opäť niečo lepšie pre bezpečnosť. Inak by som povedal, že je to úplne ešte, čo tu je výrazný rozdiel, je napríklad displej, ktorý je vynikajúco čitateľný za bežných svetelných podmienok, či už je to oblačno, slnko alebo hocičo. S tým, že jednu nevýhodu ale predsa len má, a to je to, že to neukazuje volty, na čo som ja osobne citlivý. Najväčším prekvapením pre mňa, okrem toho, že to ide skoro 50 km za hodinu, je to, že tu je použitý 20 A ovládač, čiže maximálne výkon v špičke tu vieme mať až 1100 W, keď je nabitá baterka. A z toho som veľmi príjemne prekvapený. Vy, čo sa bojíte jazdiť, ale chcete mať niečo také, tak môžete mať zablokovanú rýchlosť na tých 25 km za hodinu a tváriť sa, že mám legálny bicykel. V podstate svojím spôsobom to aj je potom legálny bicykel. Alebo si to odblokujete a budete využívať plnú funkčnosť tohto bicykla. To odpruženie sa tu naozaj podarilo a tá HLT 100, ktorá je tu s 1000 librami, funguje podľa mňa dosť dobre a sám som z toho prekvapený, ako to príjemne so mnou prúži. Predná vidlica je tiež mäkšia. Je to taká lacnejšia vidlica, takže máte tam prakticky možnosť iba ju odomknúť alebo zamknúť a možno, že jemne nastaviť odskok. Mne to osobne nejako veľmi nevadí. Keď si zoberiem, že je to bicykel za nejakých 1049 s kupónom, myslím si, že je to fajn. Passenzor, ktorý je tu, funguje veľmi dobre. Už po pol otáčke to začína zaberať. Mne sa to osobne veľmi pozdáva a rozbieha sa to veľmi solidne. Až by som povedal, že je to určite silnejší rozjazd na passenzor, teda na dopomáhanie pedalovaním, ako na samotný plyn. A to sa veľmi hodí, ak prestanete do kopca pedalovať, zastavíte a potom sa máte rozbehnúť. Vtedy vám to naozaj pomôže a funguje to veľmi dobre. Nič na tom ja osobne nepotrebujem meniť. No a zaujímať vás budú pravdepodobne aj nevýhody. Samozrejme, ja tu mám dve hlavné dôležité nevýhody a prvou sú brzdy, pretože bicykel ide nad 45 km za hodinu alebo okolo 45 km za hodinu a máme tu lánkové brzdy. A tieto lánkové brzdy sú v podstate asi jedny z najlacnejších, ktoré sa dajú kúpiť. Brzdí to trošku slabšie, ako by to malo brzdiť. Toto je taká trošku premárnená príležitosť. Druhou vecou sú blatníky, aj keď tie uchyty, ktoré sú tu, sú hrubšie, ako to mali minulé generácie. To lakovanie naozaj ladí s tým, ako vyzerá ten bike, ale plechové, respektíve hliníkové blatníky majú nevýhodu v tom, že keď sa ulomí, vy sa môžete naozaj škaredo zraniť. A na druhej strane, ak idete po nejakom štrku alebo po nejakom piesku, všetko, čo naberiete, počujete. A v neposlednom rade, keď idete nejaký tvrdý offroad, budete počuť tú rezonanciu tých blatníkov, alebo v určitom momente môžete počuť takú kovovú rezonanciu, ktorá ide pravdepodobne z blatníkov. No a máme tu aj takých pár menších nevýhod. Jednou z nich je klepotajúca baterka. To znamená, ak idete takým terénom, akým idem ja tu, tak síce Engve tam použili dorazy, ale tie dorazy nie sú dostatočné. Treba vypodložiť z tejto strany baterku, keď ju vyberiete, tak aby ten doraz bol 100% a vtedy sa vám nebude ani pri takomto hybridnom teréne, dajme tomu, ozývať nejaké klepotanie. A ak nebudete vedieť, či je to blatník alebo baterka, tak vypodložte baterku a potom budete počuť už len sem tam sporadický blatník. Tou poslednou možno, že nevýhodou maličkou je ten displej. Je perfektne čitateľný za bežných svetelných podmienok. Relatívne aj dobrú rýchlosť ukazuje oproti GPS, akurát, že mne tam chýbajú volty. Nejdem nejakým extrémnym spôsobom vysvetľovať, prečo mi to chýba. Ja to spomínam často. Pretože ak mám volty, tak viem presne, koľko energie ešte mi v tej baterke ostáva. Pretože tie delíky sú absolútne nespoľahlivé. Čo by tu mohlo byť trošku lepšie spravené, alebo návod na to, ako vylepšiť Engine X. V
prvom rade, ak chcete mať odblokovaný tento bicykel, ak chcete pritom aj šliapať, potrebujete si vymeniť prevodník za viaczubový a ideálne vymeniť aj kazetu za viaczubovú. Pretože ak tento bicykel má 48 zubový prevodník ako má a zadnú kazetu s rozsahom 14 až 28 zubov, znamená to, že pri rýchlosti na 30 km za hodinu sa dostávate do ghost pedalingu. Nie je to veľmi príjemné, pretože pracujete extrémnym spôsobom so svojimi nohami a vyzerá to maximálne smiešne. Ak tam zvýšite počet zubov vpredu a znižíte počet zubov vzadu, dostanete lepšiu kadenciu vo vyšších rýchlostiach a zadnú kazetu viete kúpiť aj s väčším rozsahom na tom najväčšom pastorku a tým pádom získate aj lepšiu kadenciu do prudkých kopcov, do prudkých stúpaní. A tých vylepšení tu môže byť ešte habade, ale najmä tá lepšia kadencia vo vyšších rýchlostiach sa tu náramne hodí. No a ak by ste si chceli pozrieť inšpiráciu na to, ako by tento bicykel mohol vyzerať v plnom tuningu, tak si pozrite moje video z toho, ako som svoj Engve Engine Pro absolútne vytuningoval. Je takmer na nepoznanie. Oplatí sa Engve Engine X aj v roku 2025? Pretože je to už takmer dvojročný model, vyšlo to niekedy v roku 2023. No minimálne pre Európanov sa to určite oplatí, pretože ak sledujeme iba vyslovene papiere, máme tu 250 W motor a rýchlosť obmedzenú na 25 km za hodinu, čo sú dva kľúčové parametre na to, aby sme s tým mohli legálne jazdiť po cestách. Kto chce mať trošku adrenalínu v jazde, odblokuje si tento bicykel a celý jeho potenciál. Cena 1049 €. Myslím si, že sa to mŕte oplatí. Najmä pre ľudí, ktorí nemajú takýmto niečím skúsenosť, chcú si to prvýkrát kúpiť, ale nechcú kupovať bicykel za 2500 € alebo 1500 €. Pre nich môže byť sympatický tento model. Je v troch farbách. Cena, ako som už povedal, je výborná a hodí sa to do mesta, na jemný offroad, na stredne veľké kopce, aj na nejaké tiahlejšie kopce, pokiaľ nemáte 120 kg. Keď máte 120 kg, tak dúfam, že máte dobrú kondičku, lebo tento bicykel má svoje limity. Nemôžete očakávať toho, že to bude Ferrari, keď máte oktávku. Nuž, a to je všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engve Engine X. Verím, že vás video bavilo. Mňa bude zaujímať váš názor, pretože majiteľov Engve Engine Pro je veľmi veľa. A myslím si, že aj majiteľov Engve Engine X je dosť veľa. A zaujímavá váš názor na to, ako ste vy spokojní so svojimi bajkami, prípadne čo ste robili nejaký upgrade alebo prípadne servis. No a ak bolo pre vás toto video užitočné, určite mu dajte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála. Spolu sa vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.